V tomto videu zistíte, čo sú dva hlavné znaky toho, že sa vám mení vaša realita. Že správne manifestujete, používate zákon príťažlivosti ovplyvňovania reality a čo máte robiť preto, aby ste nepokazili tieto zmeny, keď zažívate tieto ťažké, nepríjemné časy. Začnete si niečo želať. Chcete zmenu vo vašom živote. Začnete sa sústrediť na tú zmenu a dali ste si riadne pozor a zapísali ste si do zápisníka, aké ciele máte, čo chcete zmeniť, koľko chcete zarábať, akú zmenu chcete v práci, kam sa chcete presťahovať a začnete sa na to sústrediť poriadne. Vizualizujete, meditujete, strážite si svoju energiu, snažíte sa o vnútorný stret a pokoj a robíte všetko pravidelne a cieľene, používate afirmácie, sústredíte sa na tú zmenu, ktorú chcete zmanifestovať. A neubehne veľa času a vám sa začne pravdepodobne búrať to, čo práve teraz žijete. Chcete pozitívnu zmenu v práci a na vás šéf nahúka, alebo vás vyhodí, alebo vám pohrozí znížením platu. Chcete riadnu zmenu finančnú a vy prídete o peniaze. Začne sa búrať vaša realita. O chvíľku vám to vysvetlím, to je jeden z prvých znakov. Potom taký druhý bežný znak, že sa vám začne diať vo vašej realite niečo, čo vôbec nie je bežné. Ľudia sa veľa hádajú, stretávate zvláštne oblečených ľudí. Slovenskí šoféri šoferujú ešte divnejšie, než tomu bolo doteraz. To, že slovenskí šoféri šoferujú divne, je už sama vec o sebe. Jednoducho, začnú sa diať divnosti vo vašej realite, ktoré si neviete vysvetliť, ktoré sú divné, zvláštne. Ľudia na vás pozerajú ako na úplných čudákov. A možno na vás ako na čudáka kúkali už predtým, čo? Prejdime najprv k vysvetleniu toho druhého bodu, že sa začínate ocitávať v realite, ktorá vôbec nie je normálna, prirodzená. Veci sú fakt zvláštne. Nemusíte mať o tom ani nejakú reálnu evidenciu, ale vy to cítite. Vy to viete. Vy vnímate, že všetko je zrazu akési divné. Tuto môžete vidieť nakreslené rôzne kruhy. Sú tu čierne kruhy, červené, modré a zelené. Každý kruh predstavuje nejakú pomyselnú realitu, v ktorej môžete žiť. Práve teraz sa nachádzate v nejakej realite, ktorá má ešte svoje verzie svojich realít. Lenže to by sme príliš komplikovali. Takže povedzme, že vy sa nachádzate tuto niekde v tejto strednej guličke. Ste tam. Žijete v tejto bežnej realite. Začínate sa ale sústrediť na zmenu vašej reality. A keďže realit je nekonečno do všetkých strán, ktoré si viete predstaviť, vaša cielená realita, na ktorú sa začínate sústrediť, kde ste úspešní, kde sa vám darí, kde máte svoje vlastné podnikanie, kde ste úspešný futbalista, basketbalista, umelec, podnikateľ, ktokoľvek, čokoľvek. Sústredíte sa na realitu, kde máte krásne, šťastné manželstvo, kde máte veľkú nádhernú vilu, kde bývate v úplne inom štáte a robíte úplne niečo iné, kde ste úplne inou osobou. A teraz si predstavte tie vesmíry ako také guličky, nie kruhy, ale guličky, loptičky a je ich nekonečno. A vy práve teraz žijete tuto v nejakej jednej realite. Lenže sústredíte sa na úplne inú realitu, ktorá nie je už kúsok od vás, že je to pár realit naskok v úvodzovkách. Vy sa už nesnažíte zmanifestovať žltú gumenú kačku alebo to, že vám zavolá kamarát alebo že nájdete 10 eur na zmeny. To sú iba maličké zmeny v realite, v ktorej sa práve teraz nachádzate. To je veľmi rýchlo a jednoducho zmanifestovateľné. Ale keď chcete veľkú zmenu, tá realita sa nachádza niekde ďaleko. Niekde ďaleko, preč, ďaleko od reality, v ktorej ste práve teraz. Lenže k tejto realite viete prejsť aj prirodzene, jemne, pomaly, bežne ako ľudia k tomu prechádzajú tvrdou, ťažkou prácou a možno sa tam ani nikdy nedostanete. Lenže keď ste sa zamierili, zacielili na realitu, ktorá sa nachádza tuto niekde vzadu ďaleko, predstavte si to ako nekonečný priestor, ktorý je aj hlboký, ktorý ide dopredu, dozadu, hore, doľava, doprava, všade. Vy sa cielite na nejakú realitu, ktorá je príliš ďaleko a vy tam cielite vašu pozornosť, tak čo sa začne diať? Začnete brať zmenu reality skratkou. Shortcuts, skratky. Hľadáte skratky, ktoré vy nehľadáte, ale našla ich vaša mysel. Vaša mysel sa sústredí na tú realitu, pokiaľ teda vy sa na to sústredíte, ťahá tam dáta, ťahá tam energiu v úvodzovkách. Ak sa teda správne sústredíte, vaša mysel vie, kde je tá realita a ťahá odtiaľ energiu alebo sústredí sa na to, presúva vašu osobnosť do danej reality, pretože vy k sebe veci nepriťahujete, vy sa prelaďujete na realitu, kde tie veci máte, kde tie veci žijete, kde sú tie zážitky, kde ste tou osobou. A keď sa sústredíte dostatočne dlho
a poriadne, tak začínate prechádzať cez reality, ktoré nie sú bežne realizovateľné. A teda to sú tie divnosti, ktoré sa vám začínajú diať vo vašom živote. Že sú ľudia fakt zvláštni a všetko je pocitov nejaké divné. Ja si pamätám, keď som sa začal prvýkrát sústrediť na to, že som úspešný spisovateľ, že sa mi darí, že som šťastný, že som spokojný. Tak zrazu, asi po týždni, z ničoho nič, som začal stretávať na ulici veľmi divne, smiešne, zvláštne oblečených ľudí. Staré babky s vysokými fialovými vlasmi. S vysokými, skoro ako mala Marge v Simpsonovcoch. Potom so zelenými vlasmi, kriklavými, oranžovými vlasmi. Ľudí oblečených ako keby bol Halloween niekde v Amerike, lenže bol jún, bolo leto. Potom som prišiel do mojej práce a hádali sa tam ľudia medzi sebou, ktorí sa v živote nehádali. Ľudia úplne mierumilovnej povahy. A šoféry na ceste vyzerali ako keby karovali prvýkrát v živote. Všetci, rad radom. Keď som sa pozrel ľuďom do očí, tak vyzerali ešte viacej ako zaspatí zombíci, ako úplné NPCčka, ktoré len tak išli ako roboti životom. Cítil som sa ako v úplne nejakej dystopickej realite, ktorá ani nepôsobila ako reálna. Tam som prvýkrát v živote pocítil to, v akej simulácii zvláštnej žijeme. A potom toto obdobie prejde, pretože sa presunete zase do bežne realizovateľnej reality, ktorá je už ale iná, než bola realita, z ktorej ste vystupovali. Spomínam si ešte na jedno zaujímavé obdobie, kedy som sa zase zameriaval na nejakú výraznú zmenu. Išli sme s manželkou na obed do jednej takej talianskej reštaurácie a videli ste film alebo rozprávku Scooby-Doo. Tam bol ten pes, tam bola tá Vilma, tá žena a ten chlap, ktorého neviem, ak sa volá to meno. Jednoducho ten chlap v tom zelenom tričku, ak sa nemýlim, ktorý bol stále s tým psom, s tým Scoobym. No proste, presne takí istí ľudia prišli do tej talianskej reštaurácie sa nájsť a mali takého istého psa. Ja som na to pozeral, že wow, preboha. A vôbec sa netvarili zvláštne, že by boli za niečo prezlečení alebo žiadni ľudia na nich nepozerali, že aha, Scooby-Doo v realite. Proste ako keby sa nič nedialo. Potom sme išli domov a popri hlavnej ceste medzi mestami sme stretli človeka na takomto obrovskom vysokom bicykli, ktoré má jedno obrovské koleso a vzadu jedno pomocné, lenže to nebolo cirkusánske veľké, to bolo gigantické. A hore sedel človek v obleku ako z úradu a mal kufrík v rukách a bicykloval. Takto som na to pozeral a išiel som ďalej. Ja som vedel, čo sa deje, pretože som sa sústredil poriadne na zmenu reality. No, takže prejdeme k veci. Toto je obdobie, ktoré keď začnete zažívať, musíte sa naďalej sústrediť vašou mysľou na tie ciele, na ktoré ste sa sústredili predtým, než ste s tým začali, predtým, než ste začali teda vidieť takéto zvláštnosti vo vašej realite. Pretože vaša myseľ ide cez všetky reality, ktoré nie sú bežne realizovateľné, teda sú to tieto divnosti, obchádza také tie klasické bežné dni, v ktorých žijete, pretože ste si vybrali skratku, musíte preskočiť strašne veľa toho, čo by ste inak bežne zažívali nejakou tvrdou prácou a čo by ste bežne vôbec žili. Týmto som vám chcel povedať, že to je jeden zo znakov, ktorý sa deje pri zmenách reality, je čudný, je zvláštny, vôbec s ním nič nemusíte robiť, iba sa sústredte stále na zmenu reality. Ale prejdime na ten hlavný veľký bod, ktorý metie veľa ľudí. Že sa vám začne búrať tá vaša realita, pretože robíte zmenu reality, robíte kvantové skoky. Lenže je to nepríjemné, vy ste si želali pozitívne zmeny v práci, povýšenie a vás chcú zrazu vyhodiť. Alebo chcete lepšie finančné zmeny a vás chcú zrazu vyhodiť, alebo zrazu musíte dať opraviť auto, kúpiť novú práčku, nakúpiť deťom niečo do školy. Zrazu sú tu nečakané finančné výdaje, o ktorých ste ani len netušili, že prídu. Metaforicky vám to vysvetlím na takom príklade. Povedzme, že chcete vilu a máte na ňu peniaze. Áno, máte peniaze na vilu a chcete ju. Nájdete si pozemok, kde je postavený starý dom. Dom na rozpadnutie, nepačí sa vám, nemáte o ňo záujem. Takže museli ste najprv mať cieľ, postaviť si vilu. Potom ste započali proces, našli ste pozemok, kúpili ste pozemok. Prišli ste na ten pozemok, zbadali ste tam starý dom, takže starý dom ste dali zbúrať. Je to nepríjemný proces, búrate dom. Ľudia ale nevedomí, ten starý dom chcú držať pokope. Nevedia, že oni stále majú pozerať na tú vilu, ktorú plánujú, ktorú idú stavať. Stále pozerá v mysli na tú vilu a uvedomovať si, že tento nepríjemný proces, kde sa všetko búra, musia sa odniesť sútiny, musí sa prichystať pozemok na prestavbu, musia sa vybaviť napríklad nové stavebné povolenia, až potom sa bude môcť začať stavať vila a až potom bude vila. Želáte si veľké finančné zmeny a vám realita začne triasť.
zažívate zemetrasenie vo vašom živote. Sám som kopu takýchto zemetrasení zažil. Ja vôbec nechcem povedať, že je to jednoduché obdobie, že je to ľahké. Lenže tá emócia negatívna, to je tá skúška, ktorá vás skúša. To je ten matrix, ktorému sa asi nejakým záhadným spôsobom nepáči, že idete zase do reality, v ktorej budete mať trošku viacej slobody a on bude mať na vás menší vplyv. Matrix, tento systém, v ktorom žijete, táto realita, alebo skúška od Boha, pozerajte sa na to, ako chcete, vás budú skúšať touto prestavbou vašej reality, kde sa všetko búra. A pozerať, či sa vnútri budete stále sústrediť na to, kam smerujete. A stále si uvedomovať, že aj to zlé, čo práve teraz vidíte, sa deje pre vaše dobro. Pre tú zmenu, ktorú ste si želali. Predsa, ak chcete v práci povýšenie, a to povýšenie sa pre vás nachádza v inej práci, tak vás z tej pôvodnej musia vyhodiť. Predsa, ak ste chceli nové auto, bezpečné, poriadne, tak to staré asi pôjde do šrotu. Dobre, ja viem, padlo na vás ťažké rozhodnutie, ťažká skúška. Na niekoho také niečo príde, na niekoho nie. Niekomu sa zatrasie iba kúsok života, niekomu padne také veľké zemetrasenie, že zažíva kompletnú prestavbu a niektorí šťastlivci aktuálnou zmenou, ktorú práve manifestujú, prejdú bez nejakých problémov. Nedá sa povedať, komu sa čo kedy stane, iba aby ste vedeli, že toto sú dva veľké znaky, ktoré sa dejú pravidelne, každému v inej miere a v každom období iným štýlom a boli na ne pripravení. Čo by ste teda mali robiť, keď sa vám deje prestavba vašej reality? Predstavte si to inak. Sedíte v divadle. Pred vami je divadelné predstavenie. To divadelné predstavenie je váš život a vy ho hltáte, vy ho žeriete, vy ho žijete. Začnete si želať zmenu predstavenia. Chcete iné predstavenie, vy ste režisér, vy to tam riadite a všetci vás budú počúvať. Tak si poviete v mysli, že chcete zmenu, chcete úplne krajšiu scenériu. Za oponou sa začne predstavovať realita. Za oponou sa začne prestavovať realita. Tam sa pre vás začne chystať nový dom, nové auto, nový vzťah, zmena vašej vlastnej osobnosti. Lenže to predstavenie, ktoré ste pozerali doteraz, sa začne zhoršovať, pretože už vás nebaví a chcú vás ešte rozčúliť, tak sa tam začnú biť, hádať, začnú sa tam diať veci, zapalovať, pratať, búrať, aby potom mohli odostrieť tú oponu a predstaviť vám niečo krajšie, niečo nové. Najprv to naberie taký ten dramatický spád, začne to byť emočné, vy to začnete hltať, lebo neviete, že za oponou sa vám chystá niečo nové. Stiahlo vás to divadelné predstavenie. Celý čas by ste sa mali vždy sústrediť a vedieť, že tam vzadu sa chystá pre vás niečo lepšie. To, čo ste si želali, to, na čo ste sa sústredili. To neznamená, že budete ignorovať to, čo sa deje pred vami a nebudete riešiť problémy. To znamená, že sa do toho nebudete zapájať emočne. Že sa nebudete báť, strachovať, nadávať, každému sa sťažovať, zapodievať sa tým, stresovať. To znamená, že o tom viete, že aha, prestavba reality, sú tu situácie, ktoré musím dočasne riešiť, pretože je to stará realita, stará manifestácia, ale vnútri sa tešíte a sústredíte a ste vyrovnaní, ste nachystaní, ste otvorení príjmať na tú novú realitu, ktorú ste si zaželali, do ktorej sa sústredíte vašou mysľou a vizualizáciami. A takto, dámy a páni, manifestujete a majstrujete manifestáciu reality. Ďakujem vám za pozretie tohto videa. Moje meno je Michal Drenik a som autorom 6 kníh z oblasti osobnostného rozvoja, duchovného rastu a motivácie. Všetky moje knihy a videokurzy nájdete na webe michaldrenik.sk, rovnako aj vizualizačnú nahrávku vašej vlastnej budúcnosti. Stretnite sa s vašim budúcim ja a to úplne zadarmo na webe michaldrenik.sk. V menu si vyberiete zadarmo vizualizácia a nazriete vašou mysľou do toho, čo si môžete zmanifestovať. Opakujem, je to zadarmo. Ale kto by ste chceli kompletný návod, ako meniť vašu vlastnú realitu, ako zmeniť realitu tak, ako by sa vám páčilo, mať to všetko pokope ľudskou rečou, jednoducho, tak ako som vám vysvetlil toto video, tak jednoducho vás naučím, ako meniť vašu vlastnú realitu, tak aby to každý pochopil a použil vo svojom živote, ako ľudia, ktorí si kurzom už prešli, tak v 10 hodinách obsahu a 5 bonusoch zadarmo teraz nájdete odpovede a návody vo videokurze manifestácie, ktorý som pre vás vytvoril. Hádajte, kde nájdete videokurs manifestácie na webe michaldrenik.sk. Ahojte.